Resam phiriri, resam phiriri, ude rajam ki dhanama bandhang. Resam phiriri, resam phiriri, resam phiriri, ude rajam ki dhanama bandhang. Resam phiriri. Eknale bandhok, oinale bandhok, mirgalai takeko, mirgalai maile takeko, amayale takeko. Resam phiriri, resam phiriri, ude rajam ki dhanama bandhang. Resam phiriri, resam phiriri, resam phiriri. Úvodne, keď to bolo menej hostí a ľudí, ale keď som v úvode povedal, že nemôžeme zo skupiny Gorálov vylúčiť ani jeden súbor, ktorý tu dnes vystúpi. Možno, že tento, hej. Aspoň výzorovo sa nepodobajú jeden na druhého. Ale tak mi prišlo tak trošku aj ťažko, lebo keď som si uvedomil, že behom 2 hodín dokážu 4 alebo 5 mladí ľudia nacvičiť 10-minútový program. A my v Granč Petrovciach sme tu dnes bez súboru. Je mi to úprimne ľúto a dúfam, že to napravíme. Není to až taký problém nacvičiť 3-4 pesničky. Čiže Grančania, je to pre nás výzva. Chcem povedať, keď sa vedia prispôsobiť piesni, musia sa aj značke. Ďakujeme pekne. Ďakujeme dievčatám, ktoré to tak trošičku nám pomohli zorganizovať, ktoré sú zo Slovenska. Takže Kambodža, Malawi, Ali z Kamerunu a Bandari z Nepálu. Čiže spieval Ali z Kamerunu a Bandari z Nepálu a oni dvaja potom tancovali a ďakujeme aj Vlkovi šedému, Jehunickému, Konga hral a je to Čiech z toho súboru Bernardini. Takže vidíte, ako sa vedia aj Česi a neviem vôbec celosvetovo ľudia mladí zísť a si navzájom pomôcť. Ďakujeme veľmi pekne. Všetko dobré.